Podpredseda Smeru Ľuboš Blaha hovorí o silnom odkaze, ktorý zaznel zo Slavína pri príležitosti výročia oslobodenia Bratislavy Červenou armádou, ktorá mnohým politikom nestala ani za zmienku. Kritiku schytala aj prezidentka Zuzana Čaputová. Dnes na Slavíne sme poďakovali sovietským hrdinom za to, že nás oslobodili od fašizmu. Žiaľ, fašizmus sa opäť vracia opäť je plný nenávisti voči Rusku, opäť by chcel zakazovať iné názory. A čo je najhoršie, jeho hlavný cieľ je opäť vojna. Proti najväčšiemu slovanskému národu. Tak ako za Hitlera, veľkí kapitalisti na fašizme zarábajú. A opäť bude na bežných pracujúcich ľuďoch, aby ho zastavili. Nech sa nazvú akýmkoľvek izmom, stále je to o tom istom ovládnuť svet. Slovensko je protifašistický a mierumilovný národ. Zaslúži si vládu, ktorá nebude ponad hlavy občanov posielať zbranie Ukrajine, aby viedla vojnu proti Rusku. Slovensko chce mier. Národ odmieta nenávisť voči Rusku. Odmieta Čaputovu a ďalších pravicových politikov, ktorí si pletú slovenské národné záujmy s tými americkými. Prezidentka Čaputová uráža Slovákov a označuje ich za zmetených. Majú viac rozumu aj morálky ako pani magisterka. Slováci poznajú historickú pravdu. Vedia, odkiaľ prichádza fašizmus, vedia, odkiaľ naopak prichádza mier. A vedia, ktorý národ si v druhej svetovej vojne vytrpel najviac, aby sme aj my mohli žiť v slobode. Bol to ruský národ. Ďakujeme.